Ne, nenechajte sa rušiť. Nenechajte sa rušiť. To ste museli úsť hrobárovi z lopaty? Aby ste pochopili, že vy dvaja patríte k sebe. Prepáčte. Ale no tak, Rebeka, neospravedlňujte sa. Ja súlož svojim pacientom vyslovene odporúčam. Človek nikdy nevie, kedy je jeho posledná, čo? Marek, prestan. Nič, nechajte to tak. Rebeka. Dobrý. Primár Balog, vítajte naspäť. Utrpeli ste ľahké zranenie, takže... A povedz mi, čo, deti? Čo sa stalo, deti? Zachránil si ich. Áno. Vďaka Bohu. Nie, vďaka vám. Primár Balog, dovolte, aby som vám odovzdala diplom za statočnosť od riaditeľky nemocnice. Je to je úžasné, sa... tak toto je česť. Ja som podobný diplom dostal na základnej škole, keď som absolvoval plavecký kurz. A môj mal väčšiu hodnotu ako tento zdrab papiera. Dobre, áno, fajn, dobre. Áno. Keby aj, tak to nie je všetko. Pripisujem vám dosť štedré prémie. Je. Fajn, tak to ďakujem. Ale už asi musí byť dosť hodín, takže musím ísť na oddelenie služby a tak ďalej. Nie, nikam nejdete, ani jeden, ani druhý. Po tak traumatickom zážitku, bez oddychu, ste bezpečnostným rizikom pre pacientov, takže máte nariadenú dovolenku. No, v tomto súhlasím s pani riaditeľkou. A dodávam, že ako Filipov ošetrujúci lekár, vám odporúčam, aby ste tú dovolenku strávili spolu. Prečo?